Ahojte, po 3 mesiacoch sa konečne ozývam späť. Ten čas tak rýchlo zbehol. Pôvodne som si chcela dať iba letnú pauzu, ale tá pauza sa mi predĺžila až do septembra. Nie, že by som toľko oddychovala, ale práve v júli a v auguste a v septembri som mala najviac roboty. Vôbec nič som nestíhala, ešte k tomu všetkému sme sa sťahovali, takže to bolo veľmi zaujímavé a dnes, jeden októbrový deň, som si konečne našla čas, aby som niečo natočila. Takže dneska vás čaká video plné kníh, ktoré som prečítala za júl, august a september. Tých kníh je dokopy nejak 18 alebo koľko, takže to bude naozaj dlhé video. Tak sa pokojne usaďte, ak chcete počúvať, ako tu kecam o knihách tak dlho, tak urobte si čaj, sadnite si a oddychujte. Pokojne ma počúvajte aj ako podcast. Na začiatku vás chcem takisto upozorniť, že väčšina kníh, ktoré som čítala, boli buď e-knihy alebo audioknihy, takže ich tu fyzicky vôbec nemám, alebo ešte boli požičané z knižnice a už som ich vrátila, pretože som veľmi šikovná a stihla som všetko prečítať. Tak môžeme sa rovno pustiť do toho. Ja tu mám takýto zoznam knížiek, pretože ja už som zabudla, čo som čítala. A samozrejme, keďže sa k týmto knihám vraciam s odstupom, o niektorých toho už veľa neviem a podľa mňa to aj hovorí o kvalite tej knihy alebo o tom, ako ma tá kniha dokázala zasiahnuť. Ja si najviac vážim knihy, ktoré si reálne aj pamätám po dlhej dobe, tak uvidíme, čo si budem pamätať z týchto. Tak prvú knihu, ktorú som dočítala v júli, sa volala Anybot od Sierry Greer. Je to sci-fi román, ktorý som spomínala, tuším, aj v nejakom vlogu. Ak som ho vôbec zverejnila, to neviem. Ale teda je to nový sci-fi román napísaný ženskou autorkou, ktorý hovorí o žene robotke. Je to kniha napísaná z pohľadu ženy robotky, ktorá slúži, alebo teda je majetkom jedného chlapa, ktorý si ju najprv najal ako upratovačku, ale potom ju preladil, alebo teda prenastavil na... ako to povedať? Na takú slečnú priateľku, ktorá mu uspokojuje potreby, aby to bolo slušne povedané. Ja som od toho očakávala dosť také povrchné opisy toho, ako muži zneužívajú ženy a že proste keby sme tu mali takéto sexuálne robotky, tak jasné, že s nimi každý bude len spať a nič iné. Ale táto kniha bola oveľa zaujímavejšia, ako som čakala. Jasné, že sa dotýkala aj týchto tém, ale takisto riešila, aké by to reálne bolo mať vzťah s robotom. Lebo keď majiteľ vlastní robota, tak už je tam tá power dynamic, už je jednoducho nevyrovnaná. Keď niekoho vlastníte, nemôžete očakávať, že vás bude ľúbiť z vlastnej vôle. A to je niečo, čo sa v tejto knihe rieši. Takisto je to také samoprebudzanie tej robotky, pretože ona dostane nainštalovanú umelú inteligenciu, ktorá sa sama učí a sama rozvíja a sama prichádza na rôzne nápady. Takže je to vážne komplexná kniha a to som vážne jej čakala. Odporúčam ju každému, dúfam, že sa možno aj preloží a veľmi sa teším na ďalšie diela od tejto autorky. Ďalšiu knihu, ktorú som prečítala, bola len kratočká poviedka, ktorú som mala požičanú z knižnice a tá sa nazývala Mary Ventura and the Ninth Kingdom od Sylvie Plath. Sylviu Plath možno poznáte, pretože napísala román Pod skleneným zvonom, alebo Sklenený zvon, to je v slovenčine, Pod skleneným zvonem, je to asi v češtine. A takisto bola to poetka. Ja som na túto poviedku narazila úplne náhodou, potom som si naštudovala, že ju napísala ešte počas univerzity a v tejto poviedke sa stretávame, už v takomto skorom písaní sa stretávame s témou samovraždy, ako to môže byť únik pred dlhou a trpčivou smrťou, alebo teda čakaním na smrť, ako to Sylvia Plath poníma v tejto poviedke. Je to poviedka, ktorá vám vyvolá zimomriavky, cítiť v nej to zúfalstvo a tú depresiu. Takže je to vážne ťažká téma, ale je napísaná takým alegorickým, zaujímavým spôsobom, ktorú som videla, že ju interpretujú rôznymi spôsobmi. Niektorí interpretujú, že áno, v tejto knihe je samovražda vyslobodením a niektorí interpretujú, že nie, samovražda bola konečná cesta a vlastne vyslobodila ju viera alebo nádej. Takže ja odporúčam vám si ju prečítať a rozhodnúť sa sami za seba. Mne prišlo zaujímavé teda, že ju ľudia tak odlišne interpretujú. Ďalej som sa pustila do ďalšieho sci-fi a to Three Body Problem. Po slovensky, teda je to iba v češtine, je to Problém 3 teles. A napísal to čínsky spisovateľ Liu Cixin.
som si napísala výslovnosť. Túto knihu alebo možno seriál ste postrehli na Netflixe práve preto, že je teraz je nový na Netflixe. Ja som túto knihu poznala už dlho, ale práve som sa do toho pustila preto, lebo je ten seriál a som bola taká, že o čom to asi je, pretože seriál je veľmi vychválený. Ja som si rovno tú knižku kúpila, bohužiaľ, keďže mám ešte knihy v krabiciach, nemám ju tu so sebou, ale mám tu pokračovanie. A to, že som si kúpila pokračovanie druhú aj tretiu knihu, vám možno napovie, že sa mi tá kniha páčila. Toto je druhá časť konkrétne, ale teda takto vyzerajú tie knižky, ak by ste mali záujem ich niekde takto vizuálne nájsť v knihkupectve. Ja vám nepoviem, o čom je kniha Three Body Problem, pretože to je veľmi komplexné a chcem, aby ste do toho išli úplne s neznámou. Poviem vám len toľko, že som celý čas ľutovala, že nemám vyštudovanú fyziku alebo že som nikdy nebola na prírodné vedy, pretože veľa konceptov a veľa vecí, čo sa tam riešilo, som absolútne nerozumela. Rieši sa tam aj história vedy ako takej, takže verím, že ľudia, ktorí to majú aj vyštudované alebo sa tomu venujú viac, to ocenia oveľa viac ako ja, ale ja som si to aj napriek tomu veľmi užila, zhltla som to raz, dva a úplne mi to vybuchla mi z toho myseľ do istej miery a už sa neviem dočkať pokračovania, do ktorého sa snáď pustím čoskoro. Takže je to jednoducho sci-fi, zaujímavé, hlboké, ťažšie, trošku náročnejšie by som povedala. Ak takisto nie ste na také prírodné vedy, musíte počítať s tým, že možno nejaké veci nepochopíte, ale ten príbeh celkovo pochopíte, ale možno nepochopíte úplne každú jednu nuancu, ktorú do toho ten autor dal s láskou a s takým tým odhodlaním. Vidno, že to písal človek, ktorý sa v tom vyžíva priam. Som rada, že mi to ide celkom takto rýchlo, hej, takže dúfam, že to pôjde takto aj ďalej. Ďalšiu knihu, ktorú som prečítala, je Novelist as a Vocation od Harukiho Murakamiho. Túto knihu som si požičala pôvodne z knižnice v češtine. Je to spisovateľ ako povolání, ale keď som to začala čítať po česky, mne to jednoducho vôbec nesedelo. Vôbec sa mi to nechcelo čítať po česky. Ja neviem prečo. Neviem, či to je tým, že ja už som od Murakamiho čítala jeho eseje o behaní a to som čítala v slovenčine. Ale čeština mi nešla. Neviem, či to bolo tým prekladom, alebo mi nefungoval ten tón k nemu, ale nakoniec som si stiahla aj knihu po anglicky a prečítala som ju po anglicky. Toto tu sú eseje, ktoré sa týkajú literatúry ako takej, spisovateľstvu, knižnému trhu v Japonsku a v zahraničí. Čiže sú to veľmi zaujímavé témy, ktoré aj mňa zaujímali. Bohužiaľ, tú knihu som si až tak veľmi neužívala, trošku som sa do nej tlačila. A to možno preto, že väčšinu tých veci, ktoré tam rozoberá, už rozoberal v tých memoároch o behaní, takže to nebola pre mňa novinka. A ďalšia vec, ktorou mnou trkla, bola, že on má také dosť silné názory a tvrdenia ohľadom písania, ktoré akože hovorí, že no ja som len takýto spisovateľ, mňa nemusíte brať vážne, nech si myslí kto, čo si myslí, ale ja si myslím toto a povie tu najprekvapivejšiu vec na celom svete. To, ako sa tam zmienil o ženách, tak som bola taká, že OK, ja som myslela, že on píše ženy čudne, nie, že ich aj považuje za takéto objekty. A niektoré tie názory, že kto môže byť spisovateľ, bolo veľmi zvláštne. On povedal, že spisovateľom proste nemôže byť človek, ktorý bol jednotkár a pifľoš, lebo to práve musí byť taký flakač, ktorému unikala fantázia neviem kde, hej. Potom sa dozviete o jeho príbehu, že on jednoducho nie je vyštudovaný spisovateľ, on bol typek, ktorý si založil jazzový bar a jeden deň ho nejak osvietilo a rozhodol sa napísal knihu a hneď vyhral cenu. A to tiež vás môže tak demotivovať, že ak ste niekedy v živote chceli napísať knihu alebo sa snažíte chodiť na nejaké kurzy kreatívne alebo niečo také, tak proste vás to tak zamrzí, že no a ten typek, tento tu genius si len tak na kolene spísal knihu a hneď vyhral cenu, hej, a ja sa tu trepem na nejaké kurzy. Takže neviem, mne to prišlo trochu demotivujúce o tom, ako rozprával o písaní. Ja chápem, je to jeho život, on si zažil isté veci, on má isté názory, ale no jednoducho sú to jeho názorové diely nejakého života, hej? Že neberte to tak, že chcete byť spisovateľom a chcete sa namotivovať tým, že si prečítate jeho esej o písaní. Nemyslím si, že tým sa človek veľmi namotivuje úprimne. Ďalšia kniha, ktorú som čítala, bola The Goodbye Cat od Hiro Arikawy. Táto spisovateľka napísala knihu The Traveling Cat Chronicles, čiže, ako to bolo, zápisky cestujúcej mačky.
také niečo. Sa mi zdá, že je to po slovensky určite, ale už si nepamätám, ako sa to volá po slovensky. A tú prvú jej knihu som počúvala ako audioknihu, keď som bola v Luxembursku na stáži a úplne som sa zamilovala do toho herca, ktorý nahovoril audioknihu a do toho celého príbehu. A keď som sa dozvedela, že vydala ďalšiu knihu, hneď som si ju chcela prečítať. Na moje prekvapenie som zistila, že je to zbierka 7 poviedok a ako náhle sa skončila prvá poviedka a zrazu začala druhá, ja som bola, že what the fuck? Že ja som nevedela, že to sú poviedky. Sú to krásne príbehy, v centre sú mačky, každá je iná. Jednoducho bolo to úplne rozkošné, niektoré boli bohužiaľ aj smutné, ale veľmi ma napríklad potešilo, že posledné 2 poviedky boli o Saturovi a o Nanu, Kocúrovi z prvej knihy, čiže mali sme aj také ako keby príbehy spomedzi ich ciest, ktoré boli v prvej knihe a to sa mi veľmi páčilo, pretože som sa opäť vrátila k tomu úžasnému Kocúrovi a opäť som si prečítala niečo o nich dvoch. Bolo to veľmi krásne, ten herec, čo tu hovorí v angličtine, úplne skvelo dabuje mačacie hlasy. Úplne sa vžije do toho a veľmi sa mi to páči. Čiže ja tú knihu určite odporúčam a takisto The Traveling Cat Chronicles, pretože tieto knihy sú podľa mňa najlepšie knihy o mačkách, ktoré sa aktuálne na trhu nachádzajú, teda čo sa primárne venujú mačkám, lebo je veľa japonskej literatúry, kde je mačka ako nejaký taký doplnok, ktorý je na pozadí niečoho, alebo je niečo akože znamená nejaký symbol, ale v týchto knihách sa teda venujeme mačkám a ich majiteľom, čiže je to taký doslova mačací príbeh. Ďalej som čítala OK Days od Jenny Mustard. Túto knihu som zháňala už dlhšie. Jenny Mustard je totiž youtuberka, ktorú som poznala pred mnohými rokmi, keď sa primárne venovala pomalej móde, minimalizmu a tak ďalej. Je to Švédka, ktorá sa presťahovala do Londýna a v poslednej dobe som na ňu opäť narazila, pretože začala robiť content o knihách a keďže ja mám v poslednej dobe rada knihy, tak som veľmi rada pozrela aj jej odporúčania. A potom som sa dozvedela, že ona napísala knihu a teda nie ako bežní youtuberi nenapísala knihu o jej sláve alebo nejaký memoár alebo niečo, napísala normálne román, ktorý bol prirovnávaný štýlom k Sally Rooney. Tak som si povedala, že tu bude nejaká vzťahovka zaujímavá, to si chcem určite prečítať. Nakoniec som si ju vypočula ako audioknihu, z čoho som bola strašne rada, pretože sa tam prelína pohľad hlavnej predstaviteľky s hlavným predstaviteľom, čiže sú tam dvaja ľudia, ktorí majú vzťah a vidíme ten vzťah z oboch pohľadov. Muž sa volá Luke, ale ženu si teraz nepamätám a neviem prečo. Teda je to príbeh tejto mladej dvojice, ktorá sa prvýkrát stretla, keď boli tínedžeri, ale potom sa znova spojili, keď mali 27 a majú také ležerné leto plné alkoholu, lásky, užívania si v Londýne, vo veľkom meste. Ona pochádza zo Švédska, takisto ako autorka a Luke sa mi zdá taký normálny Brit. A je to zaujímavá vzťahovka. Ono je to prirovnávané k Sally Rooney, chápem prečo. Nie je to úplne to isté samozrejme, ale takisto som si to ako fanúšička Sally Rooney dosť užila. Próza je veľmi zaujímavá, krátke, energické vety, ktoré keď mi boli hovorené do ucha, zneli veľmi rytmicky a poeticky až, čo som nečakala. Neviem prečo, lebo máme nejaké predsudky pred youtubermi a potom sa dozvieme, že oni sú veľmi talentovaní. Viem, že aktuálne píše ďalšiu knihu a na to sa veľmi teším. Čiže toto je vzťahovka, ktorú určite odporúčam. Ak máte radi Sally Rooney alebo jednoducho také tie romance, ktoré nie sú iba romance, akože šťastné romance, ale riešia aj reálne problémy mladých ľudí, či už sú to psychické problémy alebo vzťahové problémy, tak táto kniha sa vám určite bude páčiť, alebo minimálne si ju užijete, aj keď možno nebudete to považovať za najlepšiu knihu na svete, ale bude to taká skvelá oddychovka, ideálna na leto. Ja som veľmi rada, že som si ju prečítala v auguste, ale teda ak si chcete v zime pripomenúť leto, tak tiež odporúčam. Ďalšiu knihu v auguste som čítala Death Valley od Melissy Broder. Ja som sa s Melissou Broder prvýkrát stretla, keď som čítala jej eseje So Sad Today. Tie eseje som úplne zbožňovala. Ona tam hovorila o alkoholizme a depresii tak zraniteľne, takým zraniteľným spôsobom, že sa ma to reálne dotýkalo. Keď hovorila o depresii a úzkosti, konkrétne s alkoholizmom nemám problém, ale keď hovorila o depresiách a úzkostiach, tak to bolo veľmi zaujímavé čítanie a chcela som si prečítať od nej nejakú prózu, nejakú fikciu a
Počula som mnohokrát, že má zvláštne knihy. Vybrala som si Death Valley, pretože bol august a na obálke je kaktus. Áno, veľmi kreatívne. A teda som rada, že som si to vybrala, pretože väčšina sa odohrávala na púšti. Túto knihu som takisto počúvala ako audioknihu, ktorú čítala samotná autorka a úplne som ju žrala. Minimálne prvú polovicu, v ktorej sa rozoberali vzťahy s rodičmi, ktorí už sú dospelí, sú na smrteľnej posteli, jej otec konkrétne je na smrteľnej posteli a má s ním komplikovaný vzťah, čiže už dopredu smutí jeho smrť, zároveň svoju matku ani poriadne nepozná, pretože ju nikdy nepoznala, čiže komplikované vzťahy s rodičmi. Takisto sa tam rozoberá manželstvo s osobou, ktorá má chronickú chorobu, chronické bolesti, ktoré nie sú identifikovateľné. To je náročné samo o sebe a zároveň tá protagonistka trpí depresiami. Veľmi veľa vecí, ktoré tam bolo povedané, som sa s nimi vedela úplne stotožniť a nikde som nevidela takéto zraniteľné písanie o týchto témach. Čiže ona vážne ma zasahuje na tejto emotívnej úrovni, ale potom druhá časť tej knihy sa mi až tak veľmi nepáčila, lebo ona išla do púšte a tam sa nejak stratila a to bola nejaká sebapoznávacia linka, kde mala halucinácie, rozprávala sa s kameňmi a s kaktusmi a s kadekým a to už bolo také čoromoro šialené, že už som sa s tým nevedela až tak veľmi stotožniť. Mne takéto fantasy prvky alebo prvky magického realizmu až tak veľmi nevadia, ale v tejto knihe mi to nesedelo. Minimálne medzi tou prvou a druhou polovicou mi to prišlo ako strašne veľký rozdiel. Čiže minimálne odporúčam tú autorku, konkrétne aj túto knihu, ak chcete. Ja sa od nej určite chystám čítať aj knihu Milkfed. A takisto má knihu, ktorá sa volá Pisces a to je tiež niečo zvláštne, sa mi zdá, že žena sa zamiluje do morského panita alebo do ryby alebo niečo, ja neviem, to jednoducho som sama zvedáva, ale teda má také atraktívne, zaujímavé písanie a rieši tam také zraniteľné a hlboké témy, že sa na to určite znova niekedy dám. No august dokončíme knihou, ktorú som čítala celý august v podstate a to je Odviaté vetrom od Margaret Mitchell. Ja tu nechcem veľmi zaberať toto video sťažovaním sa na túto knihu, ale teda ja som pri nej veľmi trpela. Ak máte záujem o nejakú hlbšiu analýzu, prečo to tak bolo, alebo nejaké témy, ktoré mi tam vadili, čo mi tam chýbalo a tak ďalej, tak choďte na moje Goodreads a prečítajte si tú 1000-stranovú esej, ktorú som tam napísala, ale jednoducho určite poznáte, že táto kniha je o Scarlett O'Hare, je to rozmaznaná, marnivá slečna, ktorá si užíva svoj život na juhu, no zrazu príde občianska vojna, ktorá zasiahne celú krajinu a sledujeme takisto, ako vyzerá jej život po tejto občianskej vojne. Tematika zaujímavá naozaj, ja mám rada sebecké rozmaznané postavy, veď Emma je dobrým príkladom od Jane Austen, ale Scarlett O'Hara bola taká hrozná osoba, že ju som nedokázala zniesť ani jednu stranu a pritom, keďže je to kniha o nej a sleduje primárne ju, tak bola celá o nej. Ale tak poviem vám, že najviac vec, čo mi vadila, bola, že táto kniha je veľmi jednostranná, bez akejkoľvek objektívnosti alebo teda ponuky na diskusiu. Ja veľmi rada mám témy, ktoré sú kontroverzné, ale knihy rozoberajú z rôznych uhlov pohľadu, ale táto kniha nič nerozoberala. Jednoducho táto kniha je napísaná z pohľadu južanky, kde sa hovorí, že juh neurobil nič zlé, že otroci sú otrokmi z istého dôvodu a vždy to tak malo byť a jednoducho všetky postavy sú takéto. Nie je tam ani jedna postava, ktorá by bola taká nejaká, že voice of reason, akože niekto, kto by proste bol tam proti týmto hodnotám. Jednoducho, mne to prišlo strašne jednostranné. Nechápem, pre koho tá kniha bola napísaná a čo to má znamenať. Ja chápem, že to romantizuje pohľad na juh, ale bolo to do veľkej miery takto. Ak sa však na to pozriem, že táto kniha je vlastne o ľuďoch, ktorí nie sú ochotní prispôsobiť sa novej realite, tak to úplne chápem, pretože aj na Slovensku sú staršie generácie ľudí, ktorí budú doteraz hovoriť, že komunizmus bol to najlepšie na svete a nezmenia pohľad. To je jednoducho, ako keby tá kniha bola z ich pohľadu, že proste komunizmus bol úžasný, dokonalý, nikto nič tam neurobil zlé a bolo nám lepšie. Tak táto kniha je proste, že otroctvo malo tak fungovať, juh bol dokonalý, sever sú hrozní ľudia, ktorí nás porazili a vykoristujú. Nehovorím, že rekonštrukcia juhu bola zvládnutá úplne najlepšie,
a že Severania sú dokonalé osoby, čo sa týka histórie občianskej vojny, ale takisto v knihe ospevovať Ku Klux Klan ako veľmi významnú a hodnotnú organizáciu mi nepríde veľmi skvelé. Ja jednoducho neviem. Ak vás vie naštvať takáto vec ako mňa, že nespravodlivosť alebo neobjektívnosť, tak túto knihu radšej nečítajte, pretože si jej vytrháte vlasy. Film je o niečom inom, film som ešte nevidela, ale počula som, že vo filme sa tie politické témy až tak veľmi nerozoberajú, čiže ak chcete iba romancu, dajme tomu, tak si asi pozrite film, aj keď ten hlavný vzťah je veľmi toxický a tiež podľa mňa nie je úžasne zvládnutý. Ale to nevadí. Ale ak teda radi čítate o ľuďoch, ktorí sú totálny chaos a užívate si, ako sa im všetko rozpadá pred očami, nech sa páči, pochutnajte si, len upozorňujem na to 1000 strán. Ja som sa s týmto fakt drtila dosť dlho a keď som to prečítala, ani neviem, už si ani nie som istá, či to stálo za to. Ale už s tým nič nenarobím. Dobre, tak to vyzeralo moje leto, teraz prejdeme na september. Prvú knihu, ktorú som si prečítala v septembri, som prečítala za 2 dní a to bolo And Then There Were None od Agaty Christie. Po slovensky, ak je to stále 10 malých černoškov, tak asi to tak je. Ja si neviem, viem, že to je starý názov v angličtine, tuším, je to stále tak po slovensky. Je to moja prvá Agatha Christie, je to iba 250 stranová kniha, ktorá sa odohráva v auguste na ostrove. Na ten ostrov sú pozvaní viacerí ľudia z nejakého dôvodu, o ktorom sa dozviete hneď na začiatku knihy. Mne to pripomínalo Glass Onion film s Danielom Craigom, lebo vlastne aj tam boli pozvaní ľudia na ostrov, ale akože iný to má úplne plot, aj všetko iné, to sa nebojte, ale z začiatku mi to pripomínalo ten film. Spoznáte sa s tými postavami, môžete hádať, kto je ten vrah, alebo čo sa tam deje, kto ako umrie. A nakoniec to aj tak neuhadnete, pretože Agatha Christie je šialená. To sa nedá, to neviem odkiaľ vytiahla. Ja som bola taká, že to bude isto ten, zomrel hneď tak kde na začiatku, tak to bude isto tá, zomrela niekde v strede, že tak to musí byť tá. Uhádla som len jednu smrť, ako sa stane, to som na seba veľmi pyšná. Ale akože, že kto tam je vrah, tak to nemám. Ak máte nejakú Agathu Christie, ktorú by ste mi odporúčili skôr na také jesenné počasie, tak pokojne, aj keď mám už dosť veľa kníh, ktoré chcem prečítať v jeseni, ale teda ak to bude nejaká dobrá kniha, tak mi môžete odporúčiť. Ďalšiu knihu, ktorú som prečítala, bola The Memory Police od Yoko Ogawy. Po slovensky sa volá Ostrov bez pamäte. Bez pamäti, teda. To je japonská spisovateľka, ktorú sme čítali v apríli, tuším, v apríli, v máji, alebo teda v máji, v júni. Sme čítali Profesorovú rovnicu, to je tá istá autorka, ale Ostrov bez pamäti je dystopický román odohrávajúci sa na takom zazimenom ostrove, z ktorého sa nedá uísť. Sú tam ľudia, ktorí zabúdajú na rôzne veci a potom ako keby tie veci už neexistovali. Niektorí z tých obyvateľov sú však imúnni a stále si pamätajú na zabudnuté veci a tí sa musia skrývať pred touto Memory Police, ktorí ich chcú zabiť a utlačiť, pretože nechcú, aby sa im tam niekto zbúril. Táto kniha ma nezasiahla až tak, ako som myslela, že ma zasiahne, teda nepáčila sa mi až tak veľmi. Opäť, čakala som dystopický román, čakala som niečo ako 1984, Handmaid's Tale, čiže príbeh služobničky a tak ďalej. Toto nie je taká dystopia, kde je vysvetlené tu vlastne nie je vysvetlené nič. Tu je len, že sa ocitnete v tom svete, kde niečo tak funguje, neviete prečo a sprevádzate tú hlavnú protagonistku a jej rozhodnutia v živote. Veľmi melancholické, smutné, ponuré, zimné, depresívne, ale aj lyrické, krásne, čítavé. Mne to až tak veľmi nesadlo, ale to neznamená, že to nie je dobrá kniha. Ja úplne chápem kvality tej knihy a úplne chápem, keď sa táto kniha ľuďom páčila, takže určite si ju prečítajte v zime. Ak máte náladu na zimu, ak sa bojíte, že budete mať z toho depky, tak potom asi v lete. Ďalšiu knihu, ktorú som čítala, bola Cursed Bunny. A potom idem skočiť, pretože ju tu reálne mám a sa mi strašne páči. Som späť. Cursed Bunny. Ja to tu mám vyloženú, lebo som ju reálne už čítala v Novom byte. Toto tu je zbierka poviedok od juhokorejskej autorky Bori Chang, ktorú mám na zozname už asi od roku 2022, keď vyhrala medzinárodnú Booker Prize. Ako sa píše aj v tomto opise, je to veľmi dobrý opis. Táto zbierka poviedok, to sú vlastne hororové poviedky, ktoré miešajú proste taký ten hnus, krv, strach
s rozoberaním tém, ako je sexizmus a nespravodlivosť kapitalizmu. Takúto fúziu som ešte nikdy nevidela a brutálne sa mi páčila. Každú jednu poviedku som si neskutočne užila, veľmi som si tu aj potabovala tie veci. A akože v prvej poviedke máte ženu, ktorá nájde v svojom záchode hlavu, ktorá sa s ňou rozpráva. Akože toto ma bude strašiť do konca života. A zároveň je to úžasný komentár na depresiu a osamelosť a to, ako funguje život. Ja jednoducho neviem. To, ako píše táto spisovateľka, ma úplne odpálilo a veľmi sa teším na ďalšie knihy, ktoré mám na zozname, ktoré si chcem prečítať. Čiže ak máte radi také hororové, psychedelické knihy, tak toto sa vám bude brutálne páčiť. A keď hovorím hororové, tak hovorím hororové, pretože niektoré poviedky odtiaľto, z nich by bolo tak zle, že z žiadnej knihy ešte tak zle nebolo. Takže asi tak. Ďalej som čítala Paradise Road od Jenny Hval, to je norská kniha, konečne som sa dostala k norskej literatúre, aj keď ono to nie je klasická norská literatúra, je to súčasná literatúra. Hlavnou protagonistkou je dievča, ktoré sa zo zahraničia presťahuje do Veľkej Británie, pretože začne chodiť tam na univerzitu. Veľmi mi to pripomínalo začiatky napríklad knihy The Idiot od Elif Batuman, čiže som si zaspomínala na Erasmus v Španielsku, na stáž v Luxembursku, je to taký veľmi vibe, keď idete do zahraničia niekde a spoznávate okolie. No rýchlo sa to premení na taký veľmi zvláštny opis dvoch spolubývajúcich dievčat, ktoré majú veľmi zvláštny vzťah, objavujú svoju sexualitu do istej miery a doteraz mi nie je jasné, čo v tej knihe robili. Veľmi často sa tam spomína moč a opisuje moč. Veľmi často je tam taká atmosféra, ktorá, že vonku je zima a dnu je všetko teplé, také zhnilobné, sú tam proste zhnité jablká, ja neviem, je to strašne čudné, ale je to veľmi poeticky a lyricky napísané. A ja neviem, či vám to mám odporúčiť alebo nie, bolo to zaujímavé, tak by som to zhodnotila. Ja som si to celkom užila, nebude to nejaká najlepšia kniha, ktorú som v živote čítala, ale nič podobné som ešte nečítala, ale fakt prišlo mi to ako zmes takej tej knihy The Idiot od Elif Batuman s knihou Big Swiss od Jean, zabudla, jak sa volá, lebo v Big Swiss sa tiež takýto lesbický pár trošku riešil. Mne prišlo strašne vtipné, že vlastne v Death Valley protagonistka spomenula, že v knihách sa dosť často píše o tom, ako ľudia majú sex, ako ľudia jedia, že čo je niečo bežné, ale nikto nehovorí o tom, ako ľudia chodia na toaletu alebo ako močia. A potom si prečítam Paradise Road, kde v skoro každej druhej kapitole sa spomína moč a potom mi to začne dávať zmysel. Že aha, už chápem. Už to všetko dáva zmysel. A poslednú knihu, ktorú som prečítala v septembri, je krátka poviedka, ktorá sa nazývala So Late in the Day od Claire Keegan. Claire Keegan je írska spisovateľka, ktorú si chcem už dlhšie prečítať. No od nej som si vždy chcela prečítať nejaký román, ale teda narazila som na túto poviedku a evokovala mi nejak jeseň, tak som úplne ju začala čítať bez toho, aby som čokoľvek o nej vedela a akože jedna z najlepších poviedok, ktoré som v živote prečítala. Je to veľmi zaujímavá poviedka, ktorá je situovaná v Dubline. Určite si ju prečítajte, ja vám o nej nechcem povedať veľa, pretože vám to prezradím. A teraz som si uvedomila, že ja som vlastne preskočila jednu knihu, ktorú som prečítala v auguste. Áno. Preskočila som knihu, ktorá sa volá The Premonition od Banane Yoshimoto. Banane Yoshimoto je japonská autorka, ktorá napísala napríklad Kitchen, veľmi známú novelu, ktorá sa mi brutálne páčila, tak som si prečítala túto jej druhú novelu, z ktorej si úprimne nepamätám absolútne nič. Ja som to prečítala za 2 dní a žiadna informácia zo mne neostala, takže to neviem, že čo sa tam stalo. Očividne ma nezasiela natoľko, aby som si pamätala akúkoľvek informáciu z tej knihy, alebo čítam veľa kníh zasadených do Japonska a už nevidím rozdiely. Ale nemyslím si, že to tak je. Myslím si len, že táto kniha mi vôbec neodkala v pamäti. Dobre, tak prešla som koľko to kníh? 14. Prešla som 14 kníh, ktoré som prečítala za posledné 3 mesiace. Snáď to malo hlavu a petu, snáď som vás možno aspoň trošku inšpirovala a snáď budete radi, ak sa opäť vrátim k natáčaniu videí, aby som sa veľmi rada vrátila. Dúfam, že budem mať viac času a že sa mi to zadarí. Tak vidíme sa v budúcom videu a ja vám prajem ešte pekný deň. Ahojte!